Čaute ľudia, moje meno je Ladiem a vítam vás pri mojom novom videu. Dneska opäť rozšírime našu zoo, pretože vás prvý diel veľmi bavil. Takže je tu part 2. Zároveň vám chcem poďakovať za 15 odberateľov a ak odber nemáš, tak ho rozhodne daj. A my už poďme na video. Tak ja sa práve nachádzam v zoo na námestí. Tu je voľné miesto, pretože tu príde reštaurácia. Ale najprv chcem postaviť výbehy. Ale čaká nás otázka, ako výbeh bude vôbec vyzerať. Skúsila by som použiť kamenné tehly a na ne umiestniť sklo, aby návštevníci videli do výbehu. Ja idem výbeh dokončiť a potom sa vám ozvem. Ako môžete vidieť, už mi vyrástli stromy a hlavne bambusy, pretože tento výbeh je pre pandy, tak ich poďme umiestniť do ich nového domova. Toto vyzerá z pohľadu návštevníka. Pandy sú aj pomenované, konkrétne tu máme Tofu, Nea, Bambusa alebo Baobaba. A v neposlednom rade je tu aj panda Po a dúfam, že každý vie prečo. K pandnemu výbehu som dostala ešte ďalšie dva, konkrétne pre oceloty a korytnačky. Oceloty ešte mena nemajú, takže ich kľudne napíšte do komentárov. Korytnačkám som musela vymeniť trávu za piesok. Zvýšky vyzerá nejako takto, ale teraz by som sa vrhla na stavbu reštaurácie. Reštaurácia bude samoobslužná a použijeme na ňu olúpané smrekové drevo. Jedlo bude v šestkách, lebo podnosy v Minecrafte nenájdem. Interiér reštaurácie je hotový, už len strecha. Reštaurácia je kompletná. Mnohí si možno pamätáte tento billboard, ktorý sme spolu stávali v minulej časti. A to isté urobíme aj pre reštauráciu. A keďže by sa slovo reštaurácia nezmestilo na billboard celé, použila som slovo eat, čo znamená v preklade jesť. Skontrolovala som zvieratka a pustila sa do stavby posledného výbehu pre tento diel zoo. Výbeh som rozdelila na dve menšie časti a zvyšok už poznáte. Až teda na jednu malú zmenu. Na hornú časť som umiestnila trapdoory, pretože tento výbeh je určený pre papagáje a včely a takto neuletia. Toto video bolo síce trochu kratšie, ale dúfam, že ste si ho naplno užili. Dajte like, dajte odber, prezdielajte tento kanál, my sa vidíme na budúce a zatiaľ čau.